Dobrý deň, vážení diváci, dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Java 250 typ 592 sa vyrábala od roku 1969 a bola jedným z posledných paneliek, ktoré opustili závod v Týnci nad Sázavou. Motocykel bol rovnaký ako jeho predchodca Java 250 typ 559 aj s motorom, ktorý bol namontovaný bez akýkoľvek zmeny. Jednalo sa o jednovalcový motor s výkonom 12 koní s krútiacim momentom na úrovni 21 Nm pri 3500 otáčkach za minútu. Hlavným prvkom novej Javy bola palivová nádrž s opierkami na kolená, prevzatá z modelu California. Nová bola aj elektrická výzbroj, ktorá bola rozšírená o smerovky vyžadujúce výkonnejšie dynamo s výkonom 50 W, čo na dnešné celodenné svietenie už príliš dostatočné nie je. Zvláštnosťou bol prepínač smeroviek na pravú ruku, ktorý navyše prepínal z hora dole. Dôvod bol ten, že združený viacfunkčný prepínač u nás ešte nikto nevyrábal. Predný blatník dostal nový zlat, ktorý už nebol klasicky lisovaný, ale vznikal technológiou skružovania. To boli hlavné vlastnosti, ktoré sa zmenili oproti jeho predchodcovi Java 250 typ 559. V roku 1970 sa Java 250 predávala za 8200 kčs. Dizajnové prvky vpečatené týmto motorkám od počiatku kývačky boli ukončené s týmto modelom v roku 1974. A ešte niečo sa stalo minulosťou. Schéma radenia prvého stupňa hore pochádzajúce ešte z peráka. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.